Letný slnovrat, kedy je deň najdlhší a noc najkratšia v roku, je označením astronomického konca jary a začiatku leta. Patrí k najintenzívnejšie oslavovaným obdobiam po celom svete. Oslavy boli v minulosti sprevádzané bohatými obradmi a zvykmi, ktoré sa spájajú s kultom ohňa a slnka. Obľúbeným predkresťanským zvykom, ako si uctiť slnko, bolo zapaľovanie slamených figurín, ktoré mali napodobňovať, pravdepodobne, pôvodné ľudské obete. I keď cirkev tieto oslavy zakazovala, v mierne zmenenej forme ich dodnes poznáme ako pálenie svetojanských ohňov na Jána, ktoré čiastočne nahradili pôvodné pohanské oslavy slnovratu. Ženy a muži okolo týchto vatier tancujú, spievajú a ak vatra nie je príliš vysoká, dokonca ju aj preskakujú. Všeličo možné tam máme. Že sa to teda prekrylo, to pohanské s tým kresťanským. Tak máme to, potom tam prehodíš. A potom sa to prehadzovalo cez vatru a kedysi, ale tie vatry sa robili v takom prostredí horskom. Bylinám natrhaným najkračšiu noc v roku sa pripisovala zvláštna liečiva, ale i magická moc. Kvety mali ľudskou rečou ohlasovať, aké choroby liečia, či dokonca prezradiť, kde sú zakopané poklady. Slobodné dievčatá si na Jána zvykli pliesť vence z 9 lúčnych kvetov, nazbieraných na 9 lúkach. Pri pohľade cez venček do ohňa sa im mal zjaviť obraz ich budúceho muža. Inde sa zas verilo, že keď veniec hodia do vody, zanesie ho smerom k nastávajúcemu. Ak sa však venček potopí, dievka patrí vodníkovi a v živote sa nevydá. Na strechu sa hádžu, na ktorom sa vám šindle zachytia, tak tom bude za toľko rokov sa vydáte. Máme byliny, ktoré sú vyslovene zbierané na túto noc. A medzi také najdôležitejšie byliny patrí trezalka, alebo teda ľubovník bodkovaný. No a toto sa aj hovorí, že to je krv svätého Jána, to preto, že keď stlačíte vlastne tú rastlinku, tak z nej vyteká taká červená šťava. Takže nazývaný aj kvet svätého Jána, alebo teda ľubovník, trezalka. Keď pôjdete veľkou bránu s cintorínom napravo, vílu tancujúcu pod vysokými stromami nájdete hrálu. Možno vám povie dobrú indiciu, možno zlú. Dnes je svetojanská noc, dnes je možné všetko. Nestretli ste ho niekde? A to aká? Milého. No, nemáte pre mňa nejaký odkaz? A ja teda pre vás jednu správu mám, ale pred večernicou vás vystriham. Dole brieškom sa dajte a veľký zemianský dom hľadajte. Spýtajte sa pána jeho a podíďte k dverám jeho, ale pozor, tie dvere sú tam dvoje. Dievky vyspevujete a neviem, či viete veštiť. Zajtra je svätého Jána. Nevieme! Vezmete doma mamke linovú šatku a zavčas rána pôjdete, požite, pozbierate rosu. Potom sa v nej umiete a poveste si: kvitni mi tvárička, šípovú ružičku, budem ťa umývať tú žitnú rosičku. Kvitni mi tvárička, šípovú ružičku, budem ťa umývať tú žitnú rosičku. No alebo si dáte pod hlavu, semenec a poviete: semen, semen, schovám ťa, svätý Jane, prosím ťa, daj mi ty znať, s kým ja budem pred oltárom stať. Ale si dávajte pozor, o kým sa vám bude zdať. Hej, studená je rosa, ku mi milíči. Ľudia v minulosti ohňu pripisovali rôzne magické a očistné funkcie. Verili, že oheň môže ochrániť pred chorobou a zapaľovanie vatier má slnku navrátiť jeho silu. Slovanské zvyky a obrady týkajúce sa ohňa a slnka svojou veľkoleposťou predstihovali obdobné oslavy okolitých národov, kvôli čomu boli Slovania označovaní ako uctievači slnka. Veľmi obľúbeným zvykom uctievania pohybujúceho sa slnka bolo zapaľovanie vozových kolies, ktoré mládež spúšťala z kopcov do dolín.
Časté požiare, spôsobené horiacimi kolesami, však mali za následok ústup tohto zvyku a jeho postupné nahradenie organizovaným pálením batier. Nech nechodím bosa. Aj keď je obdobie slnovratu venované prevažne zvykom a obradom spojených s ohňom, nechýbala pri nich ani voda. Tečúca voda, jazerá, ale aj rosa súviseli s rituálmi, ktoré zabezpečovali zdravie, plodnosť či prosperitu. Súčasťou oslav slnovratu boli aj rôzne hry s erotickým podtónom. Rituálne kúpele či váľanie sa nahých dievčat v jánskej rose a vo všeobecnosti sexuálna uvoľnenosť oslavujúcich mala predstavovať podporu plodnosti zeme.